Čo ti peče, ja nemôžem uveriť, že ja som celé to nenahrával. A rajd ešte raz. Čaute všetci, Matthew Skotuna a zas a opäť sú tu vaše otázky. Ako vidím, iba Golden a Tadomac majú reálne záujem o mňa. Co reveš? Premýšľal si nad tým, že by si skúsil Urbex content? Alebo vyvolávanie duchov? Ako malý prcek sledujúci TV Twix mi prišlo mega zaujímavé a ešte v rokoch tak 2018-19 som plánoval robiť aj parkour. Alebo aj urbex. Ale no, povedzme, že kamoši skúšali parkour a trocha sa strapnili, takže tak. Ale čo sa týka urbex, v okolí som mal iba kanál pod mostíkom, ale teraz po 6 rokov? Ľudne by som šiel do nejakých ex-komunistických krajín, alebo len na Slovensko a pozrieť na niečo také. Najskôr by som z toho neurobil video, lebo príde mi to také blbé ísť, kde sa nemá ísť a dať to na internet, že aha, tu som bol. Čo sa týka vyvolávania duchov, okrem mojich presvedčení, mi príde už lepší nápad stiahnuť domácu a sadnúť za volant. Zahrávať sa s duchmi je nebezpečné, samozrejme, ale chápem tú mysterióznosť, takže ak tu bude záujem, mohlo by byť nejaké video na túto tému. Nechcel by si natočiť gameplay z nejakej Stalker hry. Stalker by bol dosť fajn, ale mám pochybnosti o tom. Ale inak sa snažím aspoň nejak tlačiť, pchať do mojich videí, takže hej. A jedno menšie tajomstvo, dúmal som minifilm na tému Stalkera alebo celú animovanú sériu, proste nejako viac ukázať svetu Stalkera. Na aké tvoje video si najviac hrdý a spokojný, že si ho mohol vytvoriť? Z viacerých som hrdý a spokojný, ale asi top 3 by boli tieto. Aká bola tvoja inšpirácia si začať robiť camping videá a celkovo aj ten Minecraft? Ku camping videám som sa ešte nedostal, lebo ešte nie je teplo. Ale ak počítam tieto cooking videá, tak inšpiroval ma dosť Outdoor Boys, starí Slovania, varenie ako hobby a hlavne tá jednoduchosť. Proste minimum vecí, minimum surovín, taký pokoj. Čo sa týka Minecraftu, Minecraft hrajem už 10 rokov asi, ale asi tak 6-7 rokov, ale asi tak 7-8 rokov dozadu brat stiahol nejaké staré Minecraft verzie a to mi dalo nápad začať na YouTube s Minecraft Old Gaming. Myslel som si, že budem prvý, kto niečo také urobí, ale vidím, že niektorí to robia lepšie ako ja. Čo už, séria mňa baví a sú z toho aj views. Sere ťa niekedy, že máš málo komentárov pod videá, alebo je ti to jedno? V tomto prípade som skôr mega sklamaný, lebo hej, každý spomína views, lajky, odbery, ale ľudia proste ignorujú fakt, že influenceri alebo youtuberi dávajú hodiny do každého videa. Nápad, scenár, edit, náhľadovka, boľavý chrbát, málo slnka, málo spánku, depresie, mladosť a Aký je tvoj najviac obľúbený žáner hier? Stratégie versus FPS strieľačka? Asi top 4 by som povedal survival, nejaká historická, zombíci a strieľačky. Kombinácia tohto alebo aspoň jedno z toho. Proste to, čo mám na kanále. Ale ak by som si mal vybrať z tých dvoch, tak FPS. Máš nejaké domáce zvieratko? Po prípade ako sa má a jak si ho našiel? Tomu ver. Naša Daisy si len tak napochodovala k našej bábke tesne pred Vianocami, pár rokov dozadu samozrejme. A bratovi to štenia s tými tupými zubami hryzlo do prsta a brat len tak srandovne hovoril, že no daj si. A tak sa z Daisy stalo Daisy. Nemám otázku, ale úlohu. Sprav tier list spôsobov na liečenie bežných ochorení. Vieš, aké mám na mysli? OK, máme tu tier list liekov. Začíname pivečko. Možno na C-čko, lebo je to pitný režim, ktorý je dôležitý, ale keď takého rozsiaľné bublinkové, neviem, či pomôže na hrdlo aj na soplík, takže bohužiaľ bieda. Kubík vody, toto už by som skôr dal na Ačko. Proste treba veľa piť, aby si vymočil chorobu. Tak, poviem to slušne. Med parádne, ukľudní hrdlo, vitamínky, cukrík. Bomba. Kvás, ak je kupný, možno je to bieda podobne ako pivo. Ak je domáci, kopec vitamínov B, poprípade aj iných prospešných látok, probiotík, ktoré sú dobré na čreva. A imunita sa tvorí v črevách, takže
môže byť. Dal by som to na Bčko. Paralen, z toho sa dobre človek môže vyspať, celkovo utlmi tú bolesť, utlmi bolesť, soplíky, všetko. Je to proste až príliš dobré. Ono je to syntetické, takže možno ani nie tak najlepšie, aspoň za mňa, čisto môj pohľad. Ale dal by som to asi na Ačko, lebo dosť to dokáže pomôcť. Chaga, to by som dal kľudne ako super liek, alebo Ačko. Ono, Chaga ťa nevylieči hneď, vylieči ťa povedzme po nejakom čase. Není to rýchle, paralelne proste do pol hodiny zaberie, Chaga 3 dní. Domáca, ak ťa bolí hrdlo a pomôže ti po vykloktáni, je to super liek. Ale ak vykloktáš a ti bude horšie, takže je to bieda, takže dal by som to niekde ku kváse. Ako počul som už prípady, kamaráta bolelo hrdlo, dal si 2 pomaranče, vykloktal s domácou a že mu hneď na druhý deň bolo lepšie, takže neviem. Píľule, nejaké vitamínky, to by som asi nechal tiež pri Bčku, lebo sú syntetické a telo syntetické veci horšie spracúva, aj tá využiteľnosť je slabšia, takže hej. Keď kúpiš nejaké šmejdy, tak by som to dal možno do C alebo do biedy, ale ak kúpiš dobre, tak Ačko, ale Bčko je podľa mňa také zaslúžené. Tu je lepšia alternatíva, vitamínky, poriadne, ovocie, zelenina, reálne, ak sú poriadne, poctivé, domáce, to by mohlo byť možno aj super liek, ale nechám to na Ačko, lebo proste telo keď je oslabené, dáš mu to, čo potrebuje. Zázvor, podobne ako zelenina. Čomu nie? Čaj. Ak sa jedná o nejaký granulovaný alebo bordel, tak to by malo byť ešte pod biedou, proste niekde pod pivom. Ale ak sa jedná o nejaký sakartvelo, masála, domáci byliny, tak možno aj super liek, ale dáme to na Ačko. Spánok. Schlafen gehen. Spánok, ty kokos. Spánok potrebuje vlastnú kategóriu a to by bolo, že super, wow. Toto chce vlastnú kategóriu, bomba šupapecka, zuby daj do vrecka, proste spánok je úplne pík. Najlepšie urobíš, keď telo necháš samo zrušiť tú chorobu. Takže tak, toto je za mňa tier list. Možno som niečo zabudol, možno nie, píšte dole do... Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti.